Poslyš, Františku, ty Slováci byli pořád proti té pevné hranici. Co tam teď blbnou? No jo, pevná hranice. Slúbili sme si vydržať. Těm Slovákům to ale pálí. Slúbili sme si nový deň. A jak to vypadá v samotné Blavě? Návrh zákona o dani z príjmu obyvateľstva predniesie poslanec inžinier Marián Pletiar. Vážené poslankyne, vážení poslanci, navrhujem daň z príjmu obyvateľstva 70%. 70 sukien mala a predsa sa nepýtala a ja nemám iba jednu. Pýtajú ma až za viedňu a ja nemám iba jednu. Pýtajú ma až za viedňu. Národnej rady Slovenskej republiky je dnes naozaj nabité. Na schválenie totiž čaká niekoľko desiatok dôležitých zákonov. Prvý z nich, zákon o dani z pôdy, je už prijatý. O čom svedčí aj pieseň Aká si mi krásna, ty rodná zem moja, ktorú poslanci práve spievajú. Z rokovacej sály, kde je práve prestávka, vyšiel poslanec Miroň Nogúch z vládneho hnutia. Pán poslanec, ktoré zákony ešte dnes mienite prerokúvať? Bohužiaľ musím konštantovať, že zrejme nebude možné prijať všetky zákony, ktoré boli naplánované, nakoľko poslanci, ktorí ich navrhli, nedokázali k ním vybrať adekvátnu hymnickú pieseň, ktorá, ako iste viete, sa musí po schválení každého zákona musí zaspievať. Pán poslanec, plénum počujeme spievať ďalšiu pieseň. Mohli by ste sa k nej vyjadriť? Keďže počujeme maďarskú verziu piesne Sandokán, zrejme prišiel návrh poslanca Atilu Čojmošiho o postavení národnostných menšín.